Tak prajem vám pekný večer. Zdá sa, že s tým videom niečo je. Budem musieť sa spýtať spoločnosti SkyWay Capital Supportu, prečo tie videá niekedy idú, niekedy nejdú. Ja mám signál na internet dobrý. Skúšal som to aj s káblom. No dobre, na budúce sa budeme musieť zlepšiť. Takže ja vás pekne vítam na dnešnom webinári. Pevne dúfam, že strávime príjemnú jednu hodinku. Predtým, ako by sme začali, vás poprosím o to obvyklé. Vyplňte mi, prosím vás, tento maličký dotazníček. Nech vieme, koľkých nových ľudí tu máme dneska. Dneska bol tiež krásny deň. Veľa vecí som vybavil. Vybavujem veci okolo toho nášho zájazdu do Minska. Zajtra ešte rokujem s nejakými spoločnosťami ohľadne cesty. Dúfam, že to všetko dobre dopadne. A pozrieme sa spoločne, čo vlastne v tej Marinej Gorke, v tom malom mestečku nedaleko Minska sa porába. Vidím, že sú tu dneska noví ľudia. Srdečne ich vítam opäť. Pevne verím, že strávia s nami príjemnú hodinku, ako som už povedal. No a za chvíľu začneme, kým mi vyplníte tento dotazníček. Napíšte sa tam rýchlo, aby sme to mohli hneď dať preč. Aby sme mohli pokračovať v prezentácii. Dobre. Dobre. Tak, ja dávam preč ten dotazník a začneme. Hneď by som začal tým, o čom bude vlastne dneska reč. Dneska bude reč o doprave novej generácie, o novom systéme dopravy ako osobnej, ako nákladnej dopravy a samozrejme prebehu prezentácie sa dozviete, ako to súvisí s nami, s vami. Čo z toho vy môžete mať, keď sa dozviete nejaké nové správy ohľadne novej dopravnej generácie okolo nového dopravného systému. Samozrejme, že všetko niekedy muselo začať a otcom tejto myšlienky vybudovať nový dopravný systém pre svet a začať sa naozaj vážne zaoberať s problematikou ekológie. Nebol nikto iný, ako v 70. rokoch začal pracovať na tomto projektu pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je ruský vedec, veľký humanista, človek s veľkým srdcom, vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy. Akoľko pán Junický má mnoho patentov na tento nový systém dopravy, medzi iného aj patent ohľadne tej strunovej technológie, o ktorej ešte bude reč, len by som vám teraz povedal, že tá strunová technológia sa netýka iba nejakých tých špeciálnych kolajníc, ale týka sa aj aktívneho ochranného systému. Pán Junický má ohromné skúsenosti s riadením takýchto veľkých projektov, nakoľko viedol dva projekty aj v rámci OSN, je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a viac ako 200 vedeckých prác. Momentálne, samozrejme, nakoľko je otcom tejto myšlienky a zapríčinil sa, alebo angažoval sa v tejto práci 38 rokov, zastáva aj generálneho post generálneho riaditeľa spoločnosti SkyWay. Za ten čas aktívnej práce samozrejme získal veľa ocenení, veľa medailí, napríklad dve zlaté medaily Všeruského výstavného centra, a dva zlaté vozy v nominácii projekt roka v sektore dopravy, tri zlaté značky kvality ruská značka. Dokonca je majiteľom titulu Rytier vedy a umenia. O tomto titule môžem povedať toľko, že tento titul vo svete nevlastní veľa vedcov. Je to veľmi veľké, vysoké vyznamenanie
vysoké uznanie práce tohto človeka. O čom bude konkrétnejšie dneska reč? Hovoril som, že doprava novej generácie. Tá doprava novej generácie pozostáva z mestskej dopravy, nákladnej dopravy, vysokorýchlostnej dopravy a samozrejme v neposlednom rade aj takej turisticko-rekreačného dopravného systému. Sami máte teraz možnosť vidieť, že keď sa rozprávame o doprave, tak je veľmi dôležité, že či zasahuje celý okruh, či skľúčuje do seba proste naozaj celý systém dopravy. Lebo sú vo svete známe projekty, ktoré sa predierajú dopredu, ktoré sa prezentujú. Je to známe nám aj tu na Slovensku, aj v Čechách určite, americké spoločnosti, čínske spoločnosti, poľské spoločnosti. Áno, len ten rozdiel je v tom, že tieto spoločnosti, ktoré prezentujú svoj dopravný systém, nemajú v tom variabilitu. Zameriavajú sa všetci len na osobnú dopravu. Čiže vráťme sa teraz k tejto dopravnej, k tomu dopravnému systému spoločnosti Skyway, mestská doprava. Predstavte si mesto, ktoré z hľadiska dopravy bude absolútne bezpečné, kde nebudú húkať sanitky, nebudú húkať požiarné vozidlá, nakoľko nebudú nehody, nezomrie veľa ľudí na cestách. Takáto mestská doprava bude stavaná už budúci rok, nakoľko desiatky, naozaj desiatky projektov sú hotové a čaká sa len na ten, na taký certifikačný proces, ktorý sa bude diať v októbri v tomto roku. Čiže táto mestská doprava sa bude pozostávať z unibusov, ktoré sa budú pohybovať vyvýšené a zabudované do terajšej zostavy proste ulíc. Je to veľmi jednoduchý spôsob, ktorý sa dá zabudovať do existujúcej štruktúry miest. A samozrejme, všetky tieto systémy, o ktorých bude dneska reč, sú vyvedené na druhú úroveň nad zemou. Tá druhá úroveň znamená, že celý systém stojí na pilieroch, na podporných pilieroch, na ktorých sú namontované špeciálne kolejnicové systémy, po ktorých samozrejme budú sa prevádzkovať tieto vozne, unibusy, unikary, už zmienenej mestskej alebo nákladnej dopravy. Tá mestská doprava sa bude využívať na zvoz ľudí z tých periférnych častí miest, napríklad aj z letiska do centra miest a tak ďalej. Tá rýchlosť tejto mestskej dopravy bude okolo 150 km za hodinu, samozrejme v závislosti od požiadaviek, od toho, ktorého projektu. Kapacita jedného takéto unibusu do 100 osôb a taká optimálna využiteľná vzdialenosť takých okruhu 200 km. Myslím, že nemusím hovoriť o bezpečnosti. Nemusím hovoriť o tom, že prestanú byť napríklad dopravné zápchy, ako som hovoril, dopravné nehody. A veľmi veľká výhoda je aj tá, že to bude rýchle premiestňovanie sa cestujúcich bez nejakej náročnosti v prestupovaní. Nákladná doprava, a to sa budú využívať unikary na prepravu kvapalín, sypkých materiálov, kusového tovaru, špeciálneho tovaru, nebezpečného tovaru samozrejme. Taká priemerná rýchlosť tejto nákladnej dopravy je okolo 120 km za hodinu. Keď si to porovnáme s terajšou železničnou dopravou, ako v strednej Európe, tak tá priemerná rýchlosť sa pohybuje okolo 35 km za hodinu. To sa nám niekedy ani nezdá, ale môžeme to zbadať v tom, že ako enormne rýchlo pribúda kamionová doprava na cestách. Čiže väčšinou tí dopravcovia sa odkláňajú od prepravy materiálov po železnici, nakoľko tá má, ako som hovoril, tú priemernú rýchlosť 35 km za hodinu a uprednostňujú dopravu tovarov a materiálov s kamionmi, čo samozrejme nám, ktorí jazdíme osobnými autami, tá trošku znepríjemňuje život.
tie vzdialenosti, ktoré sa budú môcť využívať s touto železničnou dopravou alebo s nákladnou dopravou, je okolo do 10 tisíc kilometrov. To znamená, že budú sa využívať ako vo vnútroštátnej preprave, medzištátnej aj medzikontinentálnej. Samozrejme, ako som už hovoril, všetky tieto systémy sú zabezpečené proti vandalizmu, zabezpečené proti terorizmu. Budú to veľmi bezpečné systémy, nezávislé od klimatických podmienok napríklad. A univerzálne. A tá vysokorýchlostná doprava, to je taká čerešnička, by som povedal, vo vývoji spoločnosti Skyway, alebo taká čerešnička po záslužnej práci pána Junického. Táto bude spájať mesta, regióny, samozrejme štáty medzi sebou, aj kontinenty. Napríklad, čo máme informácie, takáto jedna trasa bude vybudovaná v Európe, ktorá bude z Barcelóny cez Berlín s napojením na Londýn do Moskvy a neskôr to bude dobudované až do Tokia. No samozrejme potom tie národné projekty, tie národné trasy budú naväzovať na túto hlavnú trasu. Rýchlosť 500 km za hodinu. Kapacita do takého jedného unibusu vysokorýchlostnej dopravy 500 osôb. Na vzdialenosť, ako som už spomínal, do 10 tisíc kilometrov. Bude to komfortná jazda, bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok. Predstavte si takúto jazdu, neviem, z Prahy do Popradu, do Vysokých Tatier za jednu hodinu, maximálne hodinu 10, možno s nejakým pristátím v Brne, kde budete mať komfortné pohodlné cestovanie, kde sa budete môcť pripojiť samozrejme na internet, pozerať televízor, nakoľko tieto systémy budú vybavené s obrazovkami, počúvať hudbu, vystúpite v Poprade, v plnej paráde, oddychnutý, hop sa na lyže a môžete okamžite lyžovať. Takáto jedna cesta vyjde na 8 dolárov. Totižto prepočítaná jedna hodina jazdy týmto rýchlovlakom, ak to tak nazveme, bude stáť zhruba 8 dolárov. Čiže naozaj aj ten sociálny aspekt, že túto dopravu budú môcť využívať široké masy obyvateľstva. Spomeniem niekoľko výhod týchto dopravných systémov, medzi ktoré určite patria aj sociálne výhody. Predstavte si, že budúci rok sa má postaviť prvých 10 tisíc kilometrov. Ďalšie roky 300 až 400 tisíc kilometrov každý rok. Cieľom je postaviť 50 miliónov kilometrov. Čiže to bude ohromná príležitosť na zvyšovanie úrovne zamestnanosti. Nakoľko bude treba budovateľov týchto trás. Bude treba kvalifikovaných ľudí, ktorí budú prevádzkovať, kontrolovať, už keď tieto systémy budú dobudované. No samozrejme, keď sa jedná o znižovaní nezamestnanosti, o nových príležitostiach, tak to má samozrejme vplyv aj na štátny rozpočet, nakoľko samozrejme s výberom daní, k výberom daní sa štát tiež poteší. Tým ekologickým výhodám a prednostiam tieto dopravy patrí napríklad zníženie znečisťovania životného prostredia. Predstavte si, že na 100 km takáto súprava spotrebuje 100 gram ekologického paliva. Ja som sa včera rozprával s mojím kamarátom, s človekom, ktorý je letec, a hovorili som mu, že či to je pravda, že lietadlo spotrebuje 8 až 10 litrov kerazínu na 100 km, hovorí, že áno, malé, ale tie veľké násobne viacej. Takže predstavte si, aký to bude mať dopad treba na ropný priemysel, na tie bežné paliva, ktoré sa používajú v dieselových alebo benzínových motoroch. Samozrejme, veľká výhoda, nebude sa brániť migrácii zvierat, migrácii vtákov. Žiadne vysoké napätie, nejaké veľké prúdy, silné elektromagnetické sily a tak ďalej. No a čo je veľmi dôležité, žiadne výfukové plyny, rozmazovanie ciest. Čiže to má všetko vplyv aj na tú prevádzku.
Čiže adekvátne s tým, že tá výstavba je lacná, výstavba je lacnejšia ako výstavba klasických diaľnic, železníc a tak ďalej, takisto aj prevádzkové náklady budú v neporovnaní veľmi, veľmi nízke. Medzinárodná skupina expertov spracovala takú prognózu, respektíve štúdiu o bezpečnosti tohto dopravného systéma, dospela k veľmi zaujímavým názorom. Nebudem vymenovávať jednotlivé state, len spomeniem tri údaje. Táto doprava spoločnosti Skyway je 10 000 krát bezpečnejšia ako doprava klasickými autami, čiže po klasických diaľniciach, cestách a tak ďalej. Je 113 krát bezpečnejšia ako doprava železnicou. A 3 000 krát bezpečnejšie ako doprava s lietadlami, čiže leteckou dopravou, v porovnaní s leteckou dopravou. A to sú čísla naozaj, ktoré hovoria sami za seba, že aký to bude mať vplyv v budúcnosti, pokiaľ samozrejme sa tento systém rozšíri do celého sveta. Jeden veľmi dôležitý údaj. Z celosvetového hľadiska ročne zomiera na cestách dôsledkom nehôd a katastrof spojených s tými všetkými druhmi dopravy 1,3 milióna ľudí. Predstavte si, keď budeme vedieť zachrániť len 100 tisíc ľudských životov, 200 tisíc, 300 tisíc. To sa nedá číslami vyčísliť. No a tým pádom, keď sa rozbehne výstavba tohto systému, ja som vám minule premietal video, kde ste mohli vidieť už tie kooperujúce výrobné závody v Bielorusku, ktoré už teraz vyrábajú rôzne komponenty ocelové konštrukcie, železobetónové časti tých nosných konštrukcií a tak ďalej. Čo do budúcna, aký to bude mať vplyv aj na iné aktivity v rámci hospodárstva. Či už to bude výstavba, keď sa budú stavať tie ekologické mestečka, tie líniové mestečka popri tých trás, ktoré sa budú budovať, tie líniové mestečka budú mať taký rozmer zhruba 1 km krát 1 km. Nový dizajn, nový štýl výstavby budov a tieto budovy budú vo výške prepojené s týmito špeciálnymi kolejnicami a budú sa prevážať ľudia z jednej výškovej budovy do druhej. Čiže vplyv na stavebníctvo ako také, vplyv na výrobu nových dielov, nových súčastí a tak ďalej. Samozrejme to bude mať aj veľký dopad na hospodárstvo aj z toho hľadiska, že budú sa musieť niektoré výrobné procesy priorientovať na absolútne nové dizajny a na nové výrobky. Nenadarmo sa hovorí, že táto šiesta technologická úroveň je to nová ekonomická evolúcia sveta. A treba v tomto kontexte chápať aj tie ďalšie veci. Ekotechnopark. Veľmi sa teším na tento ekotechnopark, nakoľko ideme osobne navštíviť. Niektorí zo Slovenska, z Čiech, z Maďarska, z Polska. Ide tam celkom slušný počet ľudí. A ideme tam aj napríklad kvôli tomu, že tam vysadíme stromky s našimi štítkami. Také zlaté štítky majú byť, kde bude meno, odkiaľ ten človek pochádza. Momentálne sa tento ekotechnopark stavia v Bielorusku pri takom maličkom mestečku Marina Gorka. Je to, myslím, ak si dobre pamätám, nejakých 25 km od Minska. A bude slúžiť na certifikačný proces. Totižto momentálne prebieha fáza výstavby. Tento celý ekotechnopark, ktorý má rozlohu 35 hektárov, bude dokončený v septembri v tomto roku. V októbri sa prevedie certifikácia tých všetkých troch dopravných systémov, čiže nákladnej dopravy, mestskej dopravy a aj vysokorýchlostnej dopravy. Okamžite po ukončení certifikačného procesu sa začnú realizovať projekty, ktoré sú už momentálne nachystané, podpísané a čakajú len na to, aby ten certifikačný proces prebehol.
Nebudem vám dneska premietať video o ekotechnoparku, premietali sme si ho už aj minulý týždeň, ale potom za chvíľku vám premietneme iné video. Situácia momentálne taká, že my, bežní ľudia, sa môžeme zúčastniť alebo môžeme byť účastníkmi a prispievateľmi na dobudovanie tohto ekotechnoparku. Veľmi rýchlo prebehnem len tie technologické úrovne, ktoré doteraz proste svet zažil od naštartovania manufaktúrnych výrob, textilných výrob v Anglicku v roku 1770. Samozrejme začala tá doprava už cieľene dopravovať suroviny, potom hotové výrobky a tak ďalej. Bola to veľmi ekologická doprava, nakoľko sa to všetko, tie materiály, suroviny, hotové výrobky dopravovali koľskými povozmi. Neskôr o niečo ľudia vynašli, ako využívať paru, čiže zostrojili parnú lokomotívu, parníky, tá doprava sa zrýchlila, mohli sa dopravovať materiály cez oceán a tak ďalej. Potom postupne nadobúdalo takú hlavnú úlohu metalurgia, potom neskôr elektrická energia. Tam bola veľká šanca využiť elektrickú energiu aj na pohon automobilov. Vieme, že pán Tesla vynašiel elektromobil, ktorý bol skôr zostrojený ako naftový motor alebo dízelový motor, no ale samozrejme jeho myšlienky z tohto hľadiska sa neujali, nakoľko proste záujem terajších olejových ropných magnátov, finančníkov bol v tom, aby proste sa využívala na pohon aut ropa. Hovoril som o petrochémii, rozvoj letectva. V nedávnej dobe ešte moja generácia zažila rozvoj virtuálnej reality, internet. Vďaka tomu môžeme proste, vďaka tým informačným technológiám a dneska takto spolu komunikovať. Rozvoj toho internetu, to bola tá šiesta etapa. A piatá etapa, prepáčte. Šiesta je práve rozvoj dopravného systému, ktorý propaguje a bude zrealizované spoločnosťou Skyway. Takže takto vyzeral ten vývoj. Tu máte možnosť ešte raz vidieť, že tá výstavba prebiehala aj v zimných mesiacoch. Tuto vpravo vidíte tie monumenty, tie stĺpy, ktoré práve budú slúžiť na certifikáciu toho vysokorýchlostného dopravného systému. Celý ten rad tých konštrukcií má dĺžku 15 km. Na tú vľavo hore vidíte mapku Marine Gorke a tým červeným zakreslený práve, kde táto trasa pôjde, kde sa buduje ten ekotechnopark. Tá istota, že naozaj ten projekt sa bude realizovať podľa toho, ako bol naplánovaný, lebo pán Junický s jeho tímom naplánoval 15 etáp projektu. Od roku 2015, keď sa v októbri začal budovať ekotechnopark, až do júna, respektíve júla, rok 2017, tie 15 milníkov, ktoré je potrebné zrealizovať, momentálne myslím, sme v tom 7. milníku a zatiaľ tie predpoklady, ktoré boli, sa aj naplňajú, čiže postupuje sa naozaj podľa tohto harmonogramu. A tá istota, že tie práce budú urobené, že ten vývoj bude dokončený, samozrejme, to, že ten certifikačný proces prebehne tak, ako má, že bude úspešný, to nám dáva garanciu aj tento 120-členný tím spolupracovníkov pána Junického, medzi ktorými je mnoho veľmi vzdelaných inžinierov, architektov, dizajnérov, vynálezcov. Nakoľko nie jeden vynález sa zrodil počas tej éry vývoja tohto dopravného systému, len tak na margo tie unibusy sú už štvrtou generáciou. Čiže naozaj ten vývoj ide dopredu. No a garanciou alebo aj takým jedným projektom alebo vynálezom tohto týmu je aj toto motokoleso, ktoré má tú zvláštnosť, že dokáže vyrábať elektrický prúd
kvôli tomu, keď sa bude používať ako hromadne do budúcna, tie prepočty a prognózy sú veľmi pozitívne, nakoľko použitím tohto motokolesa vysokorýchlostnej dopravy sa ušetria miliardy, miliardy tón pohodných látok v hodnote niekoľko triliónov dolárov. Také praktické využitie, také prvé praktické využitie tohto motokolesa pre spoločnosť Skyway je také využitie, že implementovaním tohto vynálezu boli schopní skrátiť tú pôvodne plánovanú dĺžku toho vysokorýchlostného dopravného systému z 30 km na 15 km. Ale v tomto prípade sa ušetrilo 50 miliónov dolárov. Ja som pozeral dneska po obede jedno video a premietnem vám kúsok z neho, aby ste trošku proste mali prehľad aj o tom, aké naozaj iné vynálezy alebo ako pracuje ten kolektív. Napríklad museli zostaviť optimálne zloženie tej betónovej zmesi, ktorou budú vyplňované tie kolajnice. Dobre vieme, že tie kolajnice, v nich budú natiahnuté tie struny oceľové, so svorkou zopnuté a v tých kolajniciach bude taký špeciálny betón. Tak vám pustím aspoň v skrátenej časti to video, aby ste mali predstavu, ako to všetko vyzerá. Ja viem, že to skorej patrí na technický webinár, ale predsa, lebo je to celkom nová, čerstvá správa. Nech sa páči, pozrite si časť tohto videa. Приготовление, затвердевание и производство готового изделия. Наиболее важным свойством бетонной смеси является удобоукладываемость или формуемость, то есть способность растекаться и принимать заданную форму, сохраняя при этом монолитность и однородность. Она определяется подвижностью или текучестью бетонной смеси в момент заполнения формы и пластичностью, то есть способностью деформироваться без разрыва сплошности. Для испытания поведения бетонной смеси в требуемых условиях в научно-исследовательской лаборатории были приготовлены 5 авторских рецептов Skyway с различными реологическими характеристиками, такими как предельное напряжение сдвига, вязкость и период релаксации. Для полной оценки бетонных смесей в дальнейшей организации производства струнных рельсов испытывались такие свойства, как уплотняемость, однородность, расслаиваемость, изменение объема в процессе затвердевания, воздухововлечение, первоначальная прочность, возможность прокачки на большое расстояние и многие другие. Для этого на территории завода BC была сварена имитация рельса струнной путевой структуры длиной 100 метров, установлены необходимые контрольно-измерительные приборы, и коллективы конструкторского бюро, а также лаборатории под руководством генерального конструктора Skyway Анатолия Эдуардовича Юницкого в течение рабочего дня прокачивали через нее 5 видов бетонных смесей, изучая их свойства, обусловленные сложными физико-химическими процессами в них протекающими. No, dobre, pokiaľ vy píšete, že niektorým ide, niektorým nejde, tak radšej vám trošku o tom poviem. Vynašli 5 druhov betónovej zmesi, ktorou budú tie kolejnice vyplnené. A je to tiež vďaka tomu týmu, ktorý je okolo pána Junického. Samozrejme, tieto zmesi sú patentované a budú využívané len v spoločnostiach Skyway. Konkrétne sa môžeme pozrieť na niektoré projekty, ktoré sú už momentálne podpísané. Napríklad také líniové mestečko Skyway v Abu Dhabi. Takou špecifikou týchto líniových mestečiek samozrejme je aj to, že sa môžu budovať takisto v púšti, v zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. Predstavte si, že vymysleli nejaký špeciálny spôsob ukotvenia a tie výškové budovy, o ktorých ešte bude za chvíľku reč, môžu sa budovať aj na morskej hladine. Viete si určite predstaviť, počkaj, či ja som dokončil, áno. No, toto som ešte preskočil. Tuto máte možnosť vidieť tie výškové budovy. Ja si takéto budovy viem predstaviť treba aj v Bratislave, v Prahe, v Brne, v Ostrave, v Košiciach, v tých väčších slovenských, českých mestách, kde
medzi týmito budovami bude vybudovaná tiež ten, bude vybudovaný ten dopravný systém a môžu dosahovať tie unibusy rýchlosť 113,8 km. Tuto môžete vidieť, že naozaj to bude potrebovať a vyžadovať zmenu v myslení tej architektúry, toho dizajnerstva aj tých budov. Veľmi sa odbremení tá doprava pod nimi. Tuto napríklad máte nakreslené tiež tie budovy na morskej hladine, tam je vidieť vpravo nejakú loďku. Čiže takto to bude vyzerať. My sme už nejaké kroky takto podnikli a mal som také prvé rokovania tiež s nejakou veľmi zaujímavou skupinou finančnou tu na Slovensku, ktorá by eventuálne aj financovala takýto projekt na Slovensku. Konkrétny projekt, ktorý čaká už na realizáciu, bude v Petrohlade, je to avantprojekt letisko Pulkovo, kde z letiska bude vybudovaný systém dopravy touto novou modernou metódou alebo novým moderným dopravným systémom a spojené metro, zastávka metra Kupčino. Ako som už ukázal pred chvíľkou, ďalší takýto projekt, ktorý sa podpísal v Abu Dhabi, je to líniové mestečko. Medzi inými zvláštnosťami týchto projektov je aj taká zvláštnosť, že tieto projekty sú s vysokou návratnosťou. Tie menej náročné projekty, myslím, nie je samozrejme projekt zasieťovania celej Európy, ale taký mestský projekt, mestskej dopravy, alebo projekt v doprave, ktorý by spájal dve mesta, tá návratnosť je od 3 do 5 rokov. Čiže veľmi zaujímavý údaj aj samozrejme aj pre investorov. Abu Dhabi, tento projekt bude vyzerať takto. Vľavo vidíte pripravené miesto pre tento projekt líniového mestečka a vpravo, ako ten projekt bude vyzerať. Čo myslíte, ako dlho potrvá tým šejkom dať postaviť takýto projekt? Rok, dva, možno tri? Skôr by som typoval, že za 2 roky to oni tam dokážu postaviť, nakoľko dobre vieme, že v Dubaji mrakodrapy sa dokončievajú do 2 rokov. Čiže aj s takouto špeciálnou technológiou určite proste bude tam možnosť takéto projekty budovať veľmi rýchlo. Tu máme možnosť vidieť pána Junického pri podpise zmluvy s pánom Rodom Hookom, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie, ktorý presadil cez federálnu austrálskú vládu, aby sa tento systém začal budovať v Austrálii. A nezávislá auditorská a taká researchová organizácia v Austrálii vyhodnotila tento systém spoločnosti Skyway ako priateľný a veľmi výhodný na implementáciu Austrálii. No a podpísala sa predobjednávka na vybudovanie takéhoto systému za 88 miliárd eur. To nie je malá objednávka. Tá prvá trasa bude budovaná z letiska na Južný Wales, kde sú tie krásne pláže. A to bude aj spojená jednak osobná doprava samozrejme, ale aj nákladná doprava. Pán Rothook navštívil Ekotechnopark niekedy v priebehu decembra v minulom roku. Niektorí mi píšete, že nejde video. Video už nemá ísť, ale by som sa spýtal, či ma počuť, či ma vidieť. Napíšte mi len tak rýchlo plusku, aby som nehovoril sám pre seba. Či preskakujú slajdy, ako majú. Áno, áno, áno. Dušan Brapo, Dušan Juraj, áno. Dobre, ďakujem. No, poďme ďalej. Samozrejme, tento systém doporučujú ruskí vedci, politológovia a tak ďalej, štátníci, prezidenti holdingov, hlavne vo výstavbe a tak ďalej. Toto pre nás nie je až také dôležité. Títo ľudia sú známi samozrejme v Ruskej federácii. Toto je veľmi zaujímavý slajd, kde máte možnosť vidieť a dokonca vypísané aj trasy
kde bude v budúcnosti tá sieť dopravy spoločnosti Skyway budovať. To číslo už je okolo 280 miliárd eur, ktoré vykazujú momentálne predobjednávky. Máme tam možnosť vidieť práve Londýn, Berlín, Moskva, ďalej do Tokia, Austrálii, ako som už spomínal, Melbourne, Sydney, Brisbane. Takáto trasa bude vybudovaná Moskva, Minsk, Vilnius, Kaliningrad. Ja som cez týždeň videl jednu prezentáciu v ruštine, kde sú viac menej vypracovaný tento dopravný systém pre každé väčšie ruské mesto. Bolívia, Vietnam, Spojené arabské emiráty, pribudli predobjednávky z Indie, zo Škótska, z Anglicka, zo Spojených štátov, z Kanady. Takže tých predobjednávok je naozaj veľa. Aj toto dáva proste veľký dôraz na to, že o tento systém je naozaj veľký záujem. Samozrejme, tí veľkí hráči, tie veľké finančné skupiny, ktoré by radi investovali, lebo tento projekt je veľmi reálny, je hmatateľný. To nie je len nejaký projekt, o ktorom sa bude rozprávať. Ja neviem, že o mesiac, o dva pán Junický zatvorí dvere kancelárie, my sa nebudeme vedieť dopátrať spoločnosti. Tu sú podpísané medzinárodné dohody, medzinárodné zmluvy, zmluvy o porozumení a tak ďalej. Sú už teraz zainteresované závody, ktoré vyrábajú komponenty pre budúcu výstavbu. Čiže tých investícií je už hodne do tohto projektu, aby naozaj niečo zabranilo tomu, aby sa to stalo realitou po tom certifikačnom procese. Ako my môžeme ovplyvniť vývoj spoločnosti Skyway? Ako my môžeme ovplyvniť to, aby ten ekotechnopár sa dokončil včas? Samozrejme, pán Junický, ja som hovoril, že je to veľký srdciár, veľký podnikateľ, presadil realizáciu celosvetovej tzv. Crowd investment, čiže všeľudové investície. To znamená, že tohto projektu sa môžu zúčastniť bežní ľudia. On mal dve možnosti. Buď osloviť oligarchov a veľké banky, aby mu vyfinancovali tento projekt, samozrejme aj s patričnými následkami. Určite by nemohol mať 51% akcií, čo momentálne má on k dispozícii. A on si povedal, že nie, on dá možnosť, aby sa tohto projektu sa mohli zúčastniť bežní ľudia, aby bežný človek mohol byť akcionárom spoločnosti a mohol vlastniť kúsok tej technológie. Čiže momentálne máme možnosť sa stať podielníkmi, akcionármi spoločnosti Skyway, a to nákupom balíkov akcií. Tie akcie majú nominálnu hodnotu 1 dolár. A momentálne v tejto etape sa nakupujú s diskontami, kde taká priemerná cena akcií pre malých drobných investorov je okolo 0,004 centa. Čiže 4 tisíciny centa. A v nominálnej hodnote 1 dolár. Čo to znamená? To znamená, že sú akcie zlúčené do takých balíkov, ktoré máte možnosť tu vidieť, napríklad 32 500 akcií alebo podielov, 220 000, 540 000, 65 000. A samozrejme, klienti majú rôzne možnosti, aký balík si vyberú a splácať takýto balík napríklad 6 mesiacov, 8 mesiacov, 10 mesiacov. Napríklad, ak klient chce vlastniť 220 000 akcií, tak 10 mesiacov bude splácať po 100 dolárov, čiže spolu zaplatí 1000 dolárov a bude majiteľom 220 akcií spoločnosti Skyway, kde každá akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. Spoločnosť aj podľa toho plánu, ktorý sa momentálne samozrejme plní, koncom budúceho roka ide na burzu. A teraz si predstavte, že jedna akcia v nominálnej hodnote 1 dolár, ktorú si vykúpite s diskontom
napríklad 1 ku 400, 1 ku 300, čiže 300 násobne lacnejšie, ako je tá nominálna hodnota. Čo z toho budete mať, keď spoločnosť odíde na burzu? Za prvé, predpokladá sa veľmi reálny nárast akcií, nakoľko sú dva predpoklady splnené. A ešte budú splnené, samozrejme. Že tento systém je veľký, veľký záujem a už sú naplánované, ako som hovoril, vybudovanie prvých trás na budúci rok 10 000 km. Je o tom veľký záujem u investorov. Tí veľkí investori, tí už čakajú za dverami a klopú na dvere, kedy sa budú môcť zúčastniť. A druhý faktor je, je ten, že je to úplne nový dopravný systém. To nie je vylepšenie nejakého starého dopravného systému. A práve takéto spoločnosti, ktoré prišli s unikátnou myšlienkou, s niečím novým, s nejakým novým výrobkom, s novou službou, ktorá sa uchytila u zákazníkov, tak také firmy sú úspešné, ktoré odišli na burzu, taký zaznamenaný vysoký nárast ich akcií. Pán Junický hovorí, že spoločnosť Skyway má potenciál hociktorú z týchto firiem prekonať. Čiže vrátim sa, aby ste len trošku chápali pozadie, prečo teraz v akcii. Samozrejme, že momentálne prebieha tá prvá časť kampane a tých možností je samozrejme viac. Máme tu možnosti pre bežných ľudí a sú tu možnosti aj pre, nechcem povedať, že serióznejších, u mňa je každý človek, ktorý prispeje na výstavbu ekotechnoparku, lebo teraz tam idú tieto príspevky, u mňa je každý seriózny. Ale tí, ktorí majú väčšie finančné možnosti, samozrejme aj pre nich sú pripravené balíky, napríklad keď taký akcionár zaplatí prvýkrát $1,000, tak získa 300 tisíc akcií. Keď druhýkrát zaplatí, už získa 480 tisíc akcií. A keď tretíkrát zaplatí tú tisícku, tak získa 570 tisíc akcií. Spočítajte to spolu, to je plus minus 1 300 000 akcií. Zaplatil $3,000 za to, ale nominálna hodnota týchto akcií je $1,3 milióna. Otázka je, koľko z tohto chcete mať vy, keď spoločnosť koncom budúceho roka odíde na burzu? To, je len, to by bola len hodnota vašich akcií, pokiaľ by tá nominálna hodnota sa zachovala na tom $1. A čo dividendy? Momentálne dividendy sú prepočítané zhruba na 0,004 centa za jednu akciu. Ak ste majiteľom 1 000 000 akcií, ktoré vás vyjde približne $2,500, tak máte ročne zabezpečené dividendy v hodnote 40 tisíc eur alebo dolárov. To nie je málo. Samozrejme, že keď už bude spoločnosť na burze budúci rok, tak vy keď si dáte požiadavku cez makléru na burzu, že chcete predať, ja neviem, polovicu vašich akcií, za tú hodnotu, ktorá bude v tom momente na burze, si vy tie akcie môžete predať. Ako máte možnosť vidieť, sú tu balíky akcií zo zľavou až 1 ku 500, 1 ku 550, 1 ku 600. Čiže naozaj tých možností je tu veľa. A práve teraz je ten čas, keď je potrebné sa rozhodnúť, či prispiejete, či pomôžete budovaní spoločnosti Skyway a tým samozrejme prispievate trošku aj k záchrane nášho životného prostredia, našej planéty. Alebo si počkáte, ale ako náhle teraz sa dokončuje dostavba ekotechnoparku a čím viacej sa približuje k tomu termínu do septembra, tie diskonty, tie zľavy budú stále nižšie. To znamená, že za tú istú sumu stále budeme môcť kúpiť menší počet akcií. Tento diskont, táto zľava, ktorá je momentálne na tieto akcie, bude platná do konca apríla. Od 1. mája samozrejme budú iné diskonty, iné zľavy. Takže je naozaj teraz čas na to, aby ste sa rozhodli, pokiaľ ešte nemáte nakúpené, pokiaľ máte s nízkou zľavou,
Môžete si otvoriť druhý balík s vysokým, samozrejme s vysokým diskontom, s vyššou zľavou, s ktorým potom aj po splatení tohto pôvodného môžete pokračovať s takou istou zľavou, ako ste teraz začali v apríli, aj napriek tomu, že tie zľavy už budú o mnoho nižšie. Pre záujemcov o 6-mesačné balíky, 4-mesačné balíky, ale aj dokonca za 2 mesiace môžete získať 400 tisíc akcií, tým, že zaplatíte tento mesiac 500 dolárov, budúci mesiac 500 dolárov a spoločnosť vám pripíše na váš účet, akciový účet, ktorý si môžete skontrolovať v celosvetovej databáze akcionárov spoločností, ktoré sa zaoberajú akciami. Čiže vy ste majiteľom týchto akcií, dostávate špeciálny certifikát so špeciálnym číselným kódom, cez ktorý tento kód si môžete skontrolovať, či ste zaradení do zoznamu akcionárov spoločnosti Skyway. Takže takéto ponuky sú momentálne. Ja som spomínal to, že budovanie týchto trás. Skúste si prepočítať, pokiaľ spoločnosť naozaj by chcela za nejaký čas naplniť a dobudovať 50 miliónov kilometrov trás. Totižto keď zoberieme zhruba toľko miliónov kilometrov vybudovaných asfaltových ciest, by som povedal, alebo betonových ciest na svete. Koľko rokov to bude trvať, keď predpokladajú, že každý rok budú schopní vybudovať okolo 300 až 400 tisíc kilometrov. A to práve, že rok čo rok sa ľudia budú prevážať, bude sa tovar prevážať. Každým jedným takým úkonom, keď cestujúci zaplatí lístok na niektorú z týchto doprav, tak nám pôjdu dividendy. Každý rok. Nám, našim deťom, našim vnukom. Ja som sa rozprával s jedným manažerom spoločnosti Skyway. On robí takéto webináre v Anglicku, v Londýne. A hovoril, že po takomto webináre sa mu prihlásil jeden mladý človek a dali sa do reči, dohodli sa na stretnutí a rozprával mu taký príbeh, že preto sa prihlásil na ten webinár, že hľadá možnosť investovania. Že má peniaze k dispozícii, ale tých projektov na také reálne projekty, bezpečné projekty, tých je málo. A že on sa dostal peniazom tak, že jeho detko, alebo možno až pradetko, sa zúčastnil budovania metra v Londýne. A nakoľko tí vtedajší investori, tí majitelia, nemali peniaze na vyplatenie mzdy tým robotníkom, tak im dali, ponúkli im akcie. Samozrejme, že vtedy boli veľké demonstrácie tých pracovníkov a nechceli tie akcie, lebo nevedeli, čo z toho budú mať do budúcna. No ale nejako sa tým majiteľom podarilo presadiť to, že ich vyplatili s tými akciami. Vtedy tie akcie mali veľmi nízku hodnotu a vieme, že londýnske metro je najstaršie v Európe. Tak tento mladý človek bol, alebo je pravnukom toho pradedka, ktorý budoval to metro, a hovorí, že už tretia ich generácia žije práve z týchto dividend, ktoré dostávajú za tieto akcie, ktoré vtedy dostali ich detko alebo pradetko. Toto je ten spôsob, ako zarobiť peniaze do budúcna aj pre naše deti, aj pre našich vnukov. Takto to vo svete funguje. Samozrejme, tá spoločnosť musí byť úspešná, tak ako to londýnske metro, ktoré prepraví milióny, milióny ľudí denne, čiže patrične tie akcie narástli z tej hodnoty, ktoré boli vtedy, keď vyplácali tých robotníkov. Máme tu k dispozícii a jednorazové nákupy, to nechce platiť na splátky, ale musím pripomenúť, že tu tie zľavy, tie diskonty sú o mnoho nižšie, ale samozrejme pri tých vysokých hodnotách investícií, tie diskonty aj tu sú veľmi, veľmi zaujímavé.
Hovoril som o tom, že spoločnosť musí splniť minimálne dve podmienky, aby sa stala úspešnou spoločnosťou. Musí priniesť niečo nové na trh, či už výrobok, službu, systém a tak ďalej. To je jedna podmienka. A druhá podmienka, že ľudia tento výrobok, túto službu musia prijať, musia užívať, musia využívať. Pokiaľ tomu tak je, samozrejme je tam aj, sú tam aj iné faktory, tieto dva faktory sú veľmi, veľmi dôležité. Takisto ako spoločnosti, tieto, ktoré máte možnosť vidieť, Google, Apple, Alibaba, Boeing, Walmart, Microsoft, neviem, Tesla Motors a spusta iných spoločností, spoločnou črtou pre tieto spoločnosti je to, čo som spomínal, že priniesli niečo nové a priniesli takú vec, ktorú ľudia chceli. Aj tieto spoločnosti mali tú fázu, ktorou teraz prechádza spoločnosť Skyway. Aj ich akcie mali niekedy centovú hodnotu alebo niekoľko centov. Len vedel niekto z vás o kampani týchto spoločností? Nebol to crowd investment. Nebolo to všeludové investovanie, kde tí drobní ľudia zaplatili výskum, výskumníkov, odborníkov, inžinierov. Ani Zuckerberg nevyhlásil takéto všeludové investície, pokiaľ dával dokopy Facebook. Samozrejme, že tieto spoločnosti tiež potrebovali ohromné prostriedky na technológie, na výskum, na zaplatenie tých IT manažérov, inžinierov, dizajnérov a tak ďalej a tak ďalej. Napríklad pri Google. Tiež Google nevznikol zo dňa z jedného dňa na druhý deň. Vtedy, keď Google išiel na burzu, spustu peňazí bolo minuté, kým ten systém sa vyvinul tak ako ho teraz poznám. Ale samozrejme, že tie akcie skúpili tie finančné spoločnosti alebo tí ľudia, tie banky, ktoré podporovali ten výskum týchto spoločností. To je trošku tá odlišnosť u Skywayu, že tu my máme možnosť si kúpiť tieto lacné akcie. A spoločnosti, ktoré budú kooperovať so spoločnosťou Skyway po certifikačnom procese, tí budú môcť pristúpiť, až keď sa ten certifikačný proces ukončí. Čiže pán Julický povedal, najprv dal možnosť nám, drobným investorom, a keď prídu tí veľkí a budú chcieť si zvýšiť svoj podiel akcií, tak čo budú musieť urobiť? Dať nám nejakú ponuku na odkúpenie našich akcií. A čo my povieme? No pozrieme sa na ponuku, keď bude výhodná, možno časť akcií predám, časť akcií si ponechám, lebo to, čo bude moje, z toho budú dividendy. Všetko bude závisieť od ponuky tých spoločností. A nie naopak. Lebo verte mi, keď pán Junický prišiel prvýkrát prezentovať tento projekt vláde Ruskej federácie v roku 2009, keď bol pán Medvedev prezidentom, tak ako, že bol odmietnutý, tak má dve možnosti, ako som hovoril. Buď ohlásiť oligarchov, banky, aby vyfinancovali tento výskum, tento projekt, ktorý trvá už 38 rokov, aby financovali výstavbu ekotechnoparku, alebo sa obrátiť na všeludovú investíciu a crowd investment a vyfinancovať tieto projekty príspevkami od drobných investorov. A on práve zvolil túto druhú cestu. Je to prvýkrát, keď je takáto cesta zvolená. Takže to je ten ohromný rozdiel. A keď hovoríme o kapitalizácii, zhodnocovaní akcií 1000% ročne, skúste sa pozrieť bližšie na obrazovku, aké zhodnocovanie akcií bolo týchto spoločností. U spoločnosti Alibaba to zhodnotenie od roku 1996, keď táto firma mala 60, akcie v hodnote 60 000 dolárov, tie prvé IPO akcie, tak sa od toho času zhodnotili 384 999 900%. Prerátajte si, koľko percent zhodnocovania vychádza na jeden rok. A tu my hovoríme len
v 1000% zhodnocovaní. Čiže toto si treba uvedomiť, že naozaj teraz nastala doba, keď za veľmi krátky čas, lebo rok ujde veľmi rýchlo a budúci rok, keď budeme držať naozaj v ruke hodnotu našich akcií, keď spoločnosť pôjde na burzu, tak to bude veľmi dobré pre nás a samozrejme nie dobré pre tých, ktorí sa rozhodli, že asi toto projektu nepôjde. Čiže preto vám ešte raz hovorím, teraz je čas rozhodnúť sa a urobiť kroky k tomu, aby ste si mohli splniť vaše sny, aby ste mohli cestovať do také miesta, kde ste ešte neboli, aby ste mohli zmeniť váš životný štýl. Keď máte 10 rokov rovnaký životný štýl, keď 10 rokov si neviete splniť svoje sny a robíte stále to isté, čo si myslíte, ako to bude vyzerať o ďalších 10 rokov? Keď si vy nezmeníte svoj prístup, svoje rozhodnutie, tak sa ani okolo vám život nezmení. O 10 rokov budete mať tie isté problémy, ktoré máte momentálne. Čiže ja vám prajem premýšľať o tejto možnosti. Zavolajte, respektíve ohláste sa tým ľuďom, ktorí vás dnes pozvali na túto prezentáciu. Porozprávajte sa s nimi, nech vám zodpovedajú ešte vaše otázky, pokiaľ máte. No a čím skorej sa rozhodnúť, aby ste sa stali podielníkmi, respektíve akcionármi spoločnosti Skyway. Ja vám prajem, aby ste sa rozhodli správne, aby ste urobili také rozhodnutie, s ktorým budete spokojní tu vo vnútri. Keď tu budete vo vnútri spokojní, tak môžete si byť istí, že ste urobili dobré rozhodnutie. Čiže toto bol posledný slajd z mojej prezentácie dneska. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak mi samozrejme môžete napísať do chatu, rád vám na ne odpoviem. A pokiaľ nie, tak sa teším na ďalšie stretnutie. Kľudne mi píšte do chatu nejaké 3-4 otázky, ešte máme čas, vieme zodpovedať. Pokiaľ vás niečo trápi, nie je vám jasné, a viem, a pokiaľ budem vedieť, tak vám odpoviem. V nedeľu bude potom technický webinár. Nezabudnite sa pripojiť o 6. o 18. hodine podvečerom. Budem tam prezentovať niektoré nové veci, budem tam prezentovať niektoré postupy, aké sa robia na našich stránkach a tak ďalej. Takže budú tam naozaj novosti. No a budúci týždeň, takisto ako tento týždeň, útorok, vo štvrtok, prezentácia príležitosti. Bude záznam z tohoto webináru? Áno, prosím vás pekne, ja som vám na minulej prezentácii dal link do chatu na skopírovanie, kde sú všetky webináre, nielen ktoré ja robím, ale všetky, ktoré sa robia v rámci spoločnosti Skyway Capital. Tam si môžete vybrať, o ktorý webinár máte záujem. Takisto to je na YouTube. A keď si kliknete pod ten vybraný webinár na zdieľať, tak sa vám objaví link toho, ktorého webinára. Môžete si skopírovať do mailu alebo do nejakého Wordovského dokumentu a preposlať alebo pozrieť, pokiaľ máte o to záujem. Pokiaľ ste si nestihli skopírovať ten link, tak ja to ešte dnes večer po tomto webinári pošlem vašim vedúcim skupín a tí samozrejme vám tu pošlú. Ešte raz prosím upresniť časy webinárov. V priebehu týždňa utorok a vo štvrtok sú webináre o 20. hodine, tak ako dnes. V nedeľu je webinár technický len pre členov spoločnosti Skyway Capital o 18. hodine. Všetky časy webinárov máte možnosť si pozrieť na vlastných stránkach. Aj linky, samozrejme. Stačí toľko to?
No dobre, pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja ukončím nahrávanie tohto webinára. Prajem vám ešte príjemný zbytok večera dnešného. Ako som hovoril, nezabudnite sa spojiť s ľuďmi, ktorých ste dnes pozvali na tento webinár. A do skorého videnia, veľmi sa teším. Papa, majte sa pekne. Здравствуйте, с вами Михаил Кириченко. Вы смотрите выпуск новостей международной группы компании Skyway. Согласно данному нами обещанию, мы держим вас в курсе всех ключевых событий в жизни нашей организации. В одном из прошлых выпусков мы рассказали вам о таком поистине фантастическом изобретении наших конструкторов и изобретателей, как интеллектуальное струнное ограждение, которое является одним из ярчайших свидетельств инновационности технологий, предлагаемых Skyway, которые качественно изменяют наше будущее. Сегодня, я думаю, мы вас удивим еще больше. Мы расскажем вам о том, что подвижной состав Skyway будет зрячим, то есть аутентичным. Помимо этого, в стрессовых условиях и при переутомлении притупляется и внимание человека. Нет нужды объяснять, насколько все это ухудшает безопасность движения, так как может не позволить заметить опасности, возникающие на пути. Четвертое поколение транспорта Skyway, работы над которым ведутся в закрытом акционерном обществе «Струнные технологии» под руководством генерального конструктора Анатолия Эдуардовича Юницкого, будет оснащено автоматической системой наблюдения на основе машинного зрения. Наблюдать за дорогой будут не подвержены утомлению, болезням, алкогольному или наркотическому опьянению и стрессам беспристрастные и эффективные видео- и тепловизионные камеры и радары, одинаково эффективно видящие дорогу и расположенные на ней препятствия днем и ночью, в сумерках, в туман и даже в снежный буран и пылевую бурю. Эти камеры позволят рассмотреть даже спичечный коробок, лежащий на пути на расстоянии много сотен метров. Когда Анатолий Эдуардович, это набор, что находится перед нами, насколько серьезную опасность представляет то, что увидели наши камеры. Но машинное зрение может, кроме этого, применяться еще и в отношении безопасности пассажиропотока, то есть мы можем не только управлять безопасностью движения транспортного средства, но и принимать решение о том, что некоторое распознавание лиц, людей, которые пользуются нашим транспортом. Изображение с камер будет обрабатываться в реальном времени мощными компьютерами посредством специальной программы. Эта программа будет автоматически определять наличие препятствий на пути движения, оценивать опасность этих препятствий и выдавать соответствующие команды на органы управления транспортным средством. Так, если камера обнаружит на пути движущееся в попутном направлении транспортное средство, компьютер оценит расстояние до него и скорость сближения. Если эти параметры укладываются в допустимые значения, наш Юнибус поедет дальше. Если же скорость сближения окажется слишком большой, будет задействовано экстренное торможение, а в диспетчерский пункт будет отправлено предупреждение об аварийной ситуации. Похожим образом, система отреагирует на неподвижное препятствие, возникшее на пути. Юнибус будет безопасно остановлен. Пассажиры и путевая структура не пострадают. Также в автоматическом режиме камеры будут отслеживать все, что происходит при посадке и высадке пассажиров на станциях. Производить расчет количества пассажиров, контролировать оплату проезда, следить и предотвращать возможные противоправные действия на станциях и в поездах Skyway. К
Как на входах в станции, так и в самих юнибусах будет работать программа по распознаванию лиц. Иными словами, они будут заботиться о безопасности пассажиров и сохранении экологии больше, чем любое другое транспортное средство на Земле.